Niet krajšieho v svete mena, jak sloboda svetá. Všemohúce toto meno nikto nezahatá. Osmičkové roky boli v našej histórii osudové, preto si v roku 2018 pripomíname výročia významných spoločenských udalostí, ktoré ovplyvnili slovenskú verejnosť. Už za čas Rakúsko-Uhorska začali Slováci spolu s ďalšími slovanskými národmi bojovať za svoje práva v monarchii. Vyvrcholením týchto snách boli tzv. Meru 8 roky 1848 až 1849, pričom v septembri 1848 sa uskutočnilo povstanie slovenského ľudu. Jeho 170. výročie sme si pripomenuli v nedeľu 16. septembra pri pamätníku v osade Šance pri Vrbovciach. Podujatie začínalo cestou poďakovania z Nitry od pamätníku Ľudovita Štúra v spolupráci s občianskym združením Slavica. Potom cez Šulekovo, Senicu, Brezovu pod Bradlom a Poriadie sa účastníci spomienkovej slávnosti presunuli až do osady Šance. Myslím, že nie len počas výročí, ale každý rok by sme si mali pripomínať tieto slavné udalosti, pretože tu na niekde začala naša Slovensko sa boj za suverenitu Slovenska. Šuhaj som a časom vyrostiem chlapina, že sa nezahambí slovenská rodina. Vojsko išlo tam od Viedne, išli cez Moravu a tady to prechádzali, týmto priesmykom prechádzali na Mijavu. Počas oslavu 170. výročia povstania slovenského ľudu boli k pamätníku položené vence, zaznela slovenská hymna, ale tiež hymnická báseň Kto za pravdu horí. Historické udalosti prvého slovenského povstania priblížil Pavol Vandélia. Pri tomto pamätníku sa stretali naši dedovia a pradedovia a uctievali si vlastne tieto udalosti, ktoré sa udiali na tomto mieste, takže sa tu zišli a každoročne sa tu pálili vatry k tomuto výročiu. Chcem touto akciou vzdať úctu našim predkom, hlavne Vrbovčanom, ktorých sa do slovenského povstania pridalo vyše 300 ľudí. Tým pádom ukázali, že prvýkrát v záujme seba sa slovenský národ schopil za svoje práva. Vence k pamätníku slovenského povstania položil aj starosta Vrboviec Samuel Redecha. Samozrejme, že je to čest pre mňa, ako pre rodáka, ako pre Vrbovčana. A dúfam, že to vnímali aj všetci prítomní tu naši Vrbovčania. Trošičku mi je ľúto, že možno mladá generácia o týchto udalostiach veľmi málo vie. Možno by bolo dobre viac o tom hovoriť, častejšie sa stretávať, pretože máme málo takých historických udalostí, na ktoré my môžeme hrdiť. Takže odpovedám vám, ako starosta, ako Vrbovčan, som hrdý na to, že tadiaľto kráčala história. Na záver oslav boli zasadené dva stromčeky, lipy, ktoré sú symbolom Slovanov a zároveň našim národným stromom.